Dobré ráno všetkým, dúfam, že sa dobre paríte, ale to je celkom príjemne. Ale tieto posledné dni naozaj boli zaberák pre mnohých, veľmi horúce. Takže ja pojem rovno vlastne do témy a naštartovala sa séria, pokiaľ dobre viem, už minulý týždeň a tá séria má názov Kráľovské postoje, lekcie pre život z Ježišových blahoslavenstiev. Taký dlhší názov. Ale ten názov, alebo tá séria, ako ju sme ju nazvali, Kráľovské postoje. Prečo kráľovské? Pretože patríme do kráľovstva. Skúste dneska so mnou spolupracovať, aby som nezaspal počas kázania. Patríme do kráľovstva, tak preto kráľovské. A postoje, mi sa veľmi páči, Bill Johnson to povedal, že postoj je tá najnebezpečnejšia vec v tvojom živote. Pretože to je niečo, čo naozaj nikto nevidí. Iba Boh. A preto chceme, aby naše postoje v živote ku všetkému, čo žijeme, čo robíme, čo hovoríme, boli kráľovské. To je náš zámer. A vybrali sme si na to veľmi zaujímavý text, alebo stať. A sú to blahoslavenstva, ktoré, je to vlastne kázeň na hore, ktorá začína blahoslavenstvami. Takže predtým, ako pôjdeme ďalej, tak tam trošku kontext, vlastne, čo sa tu deje. Takže blahoslavenstva, o ktorých vlastne my budeme hovoriť, a už teda minulý týždeň zaznelo prvé, pamätáte si ho? Chudobný v duchu, áno. A dnes budeme pokračovať ďalej. Ale blahoslavenstva sú ako keby také intro ku tej kázni, ktorá pokračuje ďalej. Je to dosť silné intro, podľa mňa. Ja som si také silné nezvolil dnes. Nechcem vás prevalcovať. Ale je to naozaj silné intro. A celá tá kázeň, ktorá pokračuje, je veľmi silná. Kázeň na vrchu. Neviem, ak ste boli na nejakom koncerte, na ktorom ste vždy chceli byť v živote, alebo ak ste sa dostali na nejaký zápas, futbalový, hokejový, kde ste vždy chceli byť a zažili ste niečo úplne, že wow, toto je top zážitok, top event v mojom živote, ktorý som zažil, tak je to nič. Oproti tomu, že na tomto mieste, keby som si ja mohol vybrať, chcel by som byť tu, na tomto mieste, počúvať túto kázeň, historickú kázeň, ktorú Ježiš dáva, kázeň na vrchu. A podľa mňa je tam veľa sledovateľov, ktorí nechápu, čo sa deje. Ktorí nerozumejú tomu, o čo tu ide. A nerozumejú ani tomu, čo Ježiš hovorí. Viete, že tá kázeň, jak pokračuje ďalej, tak je taká veľmi nadchýňajúca, zaujímavá, typu ako vylúp si oko, odresti prsty, ruku, miluj svojich nepriateľov. Proste celé to je veľmi zaujímavé. A keď si to čítate celé, tak si hovoríte, keby ste takúto kázeň počúvali v nedeľu ráno, tak neviem, akože možno už po prvých pár minútach by sme mali problém. A táto kázeň na hore je ako keby, je to ako by vyzeral môj a tvoj život, keby sme žili perfektný kresťanský život. To je kázeň na hore. Ako by vyzeral môj a tvoj život, keby sme žili perfektný kresťanský život? To je kázeň nahore na jednej strane. Na druhej strane prečítaš si alebo vypočuješ si kázeň nahore a povieš si, nechcem byť kresťanom. To sa nedá. To nie je možné. Ak toto je kresťanský život, tak to nedám. A to je pravda. Nedáš to. Pretože kresťanský život nebol určený na to, aby bol kresťanským životom pre teba. Aby si žil o niečo lepší život ako ostatní. Aby si žil život, ktorý bude vyzerať dobre, ktorý bude prinášať dobré skutky alebo čokoľvek. Boh dal všetko, čo mal, aby ty a ja sme boli zachránení a spasení a tam to všetko začína. To znamená, my nemáme žiť lepší život. Nevieme sa naladiť na tento štandard bez toho, že by Kristus bol v nás. Amen? Nevieme žiť tento život. Takisto táto kázeň diferencuje trošku ľudí. Zišli sa tam ľudia na tejto kázni, veľký zástup. A viete, v zástupe vždy máte ľudí, ktorí pozorujú, takých spektátorov, proste, ktorí prídu a sledujú. Je to všade. Aj v cirkvi je to tak.
Vždy nájdete ľudí, ktorí prídu a len sledujú. Ale sú tam aj ľudia, ktorí prídu a chcú niečo urobiť so svojím životom. A ja dúfam, že dnes ráno si tu nie ako sledovateľ, nie ako publikum, nie ako do počtu, nie ako vypočúci kázeň, ale že si prišiel dnes ráno kvôli tomu, ja chcem niečo urobiť so svojím životom. Ja nechcem zostať takto, ako doteraz. Niečo potrebujem zmeniť. Niečo potrebujem zmeniť. Pretože každý deň, keď sa ráno zobudíš a otvoríš oči, toto by mala byť tvoja moja modlitba. Ježiš, zmeň ma. Formuj ma. Ťahni ma bližšie k sebe. Elán by to zaspieval slovami, keď sme takto v kope, aby bolo jasné, kto za koho kope. Je tu skupina ľudí, ktorí sú sledovatelia a sa uspokoja s tým, že prídu, zažijú, vypočujú si. Vypočujem si, to je to dobré, inšpirujúce. Alebo ľudia, ktorí sa otvoria a povedia, Ježiš, čokoľvek to znamená, chcem ísť za tebou. Ja nechcem byť len pozorovateľ, počúvateľ, teda ten, ktorý nasáva, príjma, ale chcem byť ten, ktorý žije pre teba. So všetkým. No a keď Ježiš vlastne kaže to kázem, príde mi to, ako keby dával takú štartovaciu líniu. Štartovaciu líniu pre to, čo znamená žiť kresťanský život. Ale je to až extrémne a proste príde to také, že no tak teraz vám poviem a ide potom, že good luck. Žite kresťanský život, toto je ono. A začína to vlastne tými blahoslavenstvami. A jak som hovoril, tieto blahoslavenstva sú ako intro proste do celej kázne. Definujú také vnútorné životné postoje, naše postoje ako kresťanov. Ako keby sme neboli z tohto sveta. Ako keby to, čo počúvame, nebolo z tohto sveta, nebolo to určené pre ľudí z tohto sveta, pretože sa to nedá žiť, že? Keď všetky tie veci, ktoré tam čítame. Ale je to preto, lebo to ani nie je určené pre prirodzenú sféru. Je to určené pre nadprirodzenú sféru. Toto sa dá žiť iba vtedy, ak žijeme nadprirodzený život. Nadprirodzený život znamená, že žijeme život s Ježišom. Keď si čítame tie blahoslavenstva, tak sú tam, môžeme nejaké tri časti ako keby vidieť toho blahoslavenstva. Tá prvá časť je, začína to vždy, že blahoslavení sme kými. To znamená, že šťastný, super mega šťastný, najšťastnejší. To dobre začína, že mám rád dobré začiatky. Dobre to začína, blahoslavení, najviac šťastný. Tá druhá časť toho pokračuje a definuje nejaký postoj alebo hodnotu človeka. A potom tá tretia časť je ako keby taký prísľub, ktorý Boh dáva, keď bude ten, ktorý bude naplnený, ak táto hodnota bude prijatá a aplikovaná v živote. To znamená, ak budeme činiť to, čo Boh hovorí, aby sme robili. Takže má to takéto nejaké zloženie. A častokrát v našom živote sa vieme nadchnúť pre tie blahoslavené veci. Pre tie veci blahoslavený, wow! Wow, nikto nepovedal wow dneska ešte v kázni. A proste poviem šťastný a všetci tlieskajú. Ale potom, keď pokračujeme ďalej a hovoríme o postojoch a hodnotách, to sú také náročné veci. To sú veci, kde dávame Ježišovi právo, aby to v nás formoval. Aby to v nás modeloval. Aby v nás vyformoval kráľovské postoje. A keď mu to dovolíme, tak je tam prísľub alebo to zasľúbenie, čo sa stane, v tom prípade, ak Ježiš nás formuje. Ak Ježiš nás formuje. A viete, keď si to čítame, tak áno, možno to nevyzerá, alebo neznie to úplne nadšenie, že plačúci, hladný, chudobný, smedný, prenasledovaný, proste to akože, to neznie, že hurá systém, že to neznie, že toto chcem žiť v živote, toto je najlepšia vec. Ale táto kázeň nie je o týchto veciach. To sú tie hodnoty, cez ktoré Boh formuje a buduje naše vnútro, ale je to kázeň požehnania. Potrebujeme sa na celú tú stať pozrieť ako na kázeň, že zameranie toho, čo Ježiš hovorí, nie sú tie veci, to je cesta. Ale ten výsledok je, budeš požehnaný.
budeš požehnaný. Kto z vás chce byť požehnaný? Budeš požehnaný. A takto chcem aj prorocky na tebo povedať, keď budeme aj počas tejto série definovať rôzne tieto hodnoty. A možno v niektorých sa nájdeš a povieš si, toto je presne môj stav, toto je môj život. V testo to idem, toto je ťažké, toto nedávam, alebo v tomto sa cyklím, alebo jednoducho v tomto som sa zasekol, alebo kdekoľvek sa budeš nachádzať, chcem ti povedať, že budeš požehnaný. Ak dávaš Ježišovi priestor, budeš požehnaný. Tam nie je žiadna iná cesta. Ak Ježiš mení tvoje a moje vnútro, budeš požehnaný. A to je Ježišov zámer. Keď som sa takisto tak zamyslel nad tým, ešte jednu vec k tomu chcem povedať, že nie sú to predpisy, ale sú to prehlásenia. To je znova dôležitá optika, ako sa na to pozrieme. Nie sú to predpisy ako 10 prikázaní, ale sú to prehlásenia, sú to prorocké deklarácie. Ak toto dovolím Ježišovi robiť v mojom živote, budem požehnaný a toto sa bude diať v mojom živote. A tým Ježiš komunikoval, že prináša to kráľovstvo do nášho života a požehnanie pre kohokoľvek, ale nie pre každého. Čo to znamená, že pre kohokoľvek brána je otvorená doširoko, ten crowd, ten zástup môže prísť k vrchu a vypočuť si úžasnú, silnú, nadprirodzenú kázeň. To je ktokoľvek. Ale nie každý sa rozhodne, že chce Ježiša nasledovať. A toto je to, o čom chceme hovoriť tieto nedele a tieto týždne. Chceme ťa pozvať. Poď bližšie k nasledovaniu. Poď viacej k nemu. Poď bližšie k nemu. Poď viacej za ním, viac ho spoznaj. Pochop, že tieto veci nie sú určené preto, aby si chápal, že to, čo všetko nedám, alebo nedokážem, alebo tie štandardy, ku ktorým sa nedokážem dostať. Ale Ježiš ich hovorí preto, aby si pochopil, že potrebuješ byť bližšie k nemu. On v tebe, ty v ňom, aby spolu ste mohli toto žiť, tento štandard a mohli zažívať toto požehnanie, o ktorom Ježiš hovorí. A ešte jedna metafora k tomu je, príde mi to ako inauguračná reč. Ježiš dostal kráľovstvo, je to král, pravoplatný. Prišiel na vrch a zvolal ľudí. Tí, ktorí chcete ísť za mnou, ktorí chcete byť moji poddaní, počúvajte, odteraz toto je môj leadership. Podo mnou to funguje takto. A ide. A je na tebe a na mne, či sa rozhodneme, že chceme byť pod ním. Že chceme s tým všetkým, čo povedal, že chceme byť pod ním. Ale vráťme sa späť tam, kde to začína. A ja nebudem odchádzať o tom prvom verši, o tom sa kázalo minulý týždeň, Majo, ale proste chudobný duchom. Tam Ježiš začal. Pretože v týchto blahoslavenstvách je to ako na rebríku. Jeden stupeň navezuje na ten ďalší a všetky sú prepojené. Súvisle alebo samostatne majú zmysel, ale v skutočnosti všetky blahoslavenstva spolu sú ako rebrík, po ktorom stúpaš. Takže keď sa vrátim naspäť, hovorí, že blahoslavený chudobný v duchu. Niekto teraz zadefinoval tak, že znamená to nemať nič duchovne a nič s tým nerobiť. To znamená byť chudobný v duchu. Nemať nič duchovne a nič s tým nerobiť. Jednoducho ľudia, ktorí nemajú nič duchovne, nepoznajú Ježiša, nežijú život s Ježišom, ale nič s tým nerobia. To sú ľudia, ktorí sa nachádzajú na tomto bode, sú chudobní v duchu. A potom to pokračuje ďalej a o tom budeme dnes hovoriť. To druhé blahoslavenstvo je blahoslavený plačúci, to je Matúš 5. kapitola 4. verš, blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. Ak vás nevyšokovala to tá jednotka, že blahoslavení chudobní v duchu, tak možno tá dvojka. Blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. To sú úplne paradoxy, že? Najviac šťastní ľudia, tí, ktorí revú, lebo tí budú šťastní. Ešte viac šťastní. Ako keby to nedávalo zmysel, kto z vás by napísal nejaký post, hej, že dnes som stratil job, hashtag požehnaný. Ako keď si mal nejakého tyrana bossa, tak možno áno, ale za normálnych okolností. Proste dnes sa mi stalo toto, alebo ono, ale som požehnaný. Ako ľahko sa to hovorí, že? Ale veľmi ťažko sa to žije. Potrebujeme Ducha Svätého, potrebujeme naozaj Krista,
toto v sebe uvoľňovať, jeho kráľovstvo v nás, aby sme toto vedeli povedať v situáciách, ktoré sú ťažké, ktoré sú nezvládateľné. Vedeli povedať, ale ja som požehnaný. Ale ja som požehnaný. Áno, toto sa mi deje. Áno, toto zažívam v rodine, v manželstve, vo financiách, vo vzťahoch. Kdekoľvek, v cirkvi. Ale ja som požehnaný. Pretože to je zámer. Hovorí blahoslavení plačúci. A vy, lebo oni budú požehnaní, oni budú potešení. Čo znamená to slovo plačúci? V tomto kontexte významovo to znamená, a pokračujeme teda tam, kde som hovoril, kde sme začali, že chudobný duchom. Tak ak chudobný duchom sú ľudia, ktorí proste sú, nemajú nič duchovne a nič s tým nerobia. To znamená, sú prázdni, sú prázdna nádoba, nemajú Krista v sebe. Tak keď pokračujeme ďalej, tak Ježiš začal priniesol nám záchranu a spasenie. A jak som na začiatku povedal, že tamto celé začína. Začína to pri tom, že sa potrebujeme vrátiť k tomu. Ježiš zaplatil za nás. A začneme rozmýšľať nad tým, že ako toto môžeme aplikovať v našom živote. Neviem, či ste mali radi matematiku, ja som ju nemal moc rád, moc mi nešla, ale mal som obrovskú radu jednu, veľmi dobrú radu od mojej matematikárky, ktorá mi mimochodom povedala, pozdravujem, ak náhodou pozerá, že zo mňa nikdy nič nebude. Akože také ľahké prehlásenia. Ale povedala mi jednu veľmi dobrú radu a povedala mi, v matematike, ak začneš zle, skončíš zle. Proste, ak na začiatku urobíš chybu, tak si v keli. Si skončil, proste, darmo, môžeš mať v procese, sa ti môže zdať, že ten príklad riešiš. Že, dostanem sa, ale výsledok bude zlý, ak si začal zle. A keď som nad tým rozmýšľal, mala pravdu, človeče. Ak začneš zle, skončíš zle. Ak rozmýšľame o tejto našej situácii, tak je to podobne s hriechom a odsúdením. Svet nás odsúdil, hriech nás odsúdil, lebo sme začali zle. Narodili sme sa v hriechu, teda aspoň ja. A začali sme zle. A tým pádom Biblia nám hovorí, že odplatou za náš hriech je smrť. Je odsúdenie. Začali sme zle. A hriech a odsúdenie je naša budúcnosť. Ale ako môžeme mať budúcnosť, pokiaľ sa rozhodneme, že budeme plačúci? Pretože toto slovo plačúci znamená plačúci nad hriechom. Iným slovom, uvedomujúci si svoj hriech, svoju hriešnú prirodzenosť, to, odkiaľ pochádzam, ako som začal, uvedomujem si to, odkiaľ som prišiel, uvedomujem si to, a plačem nad svojim hriechom, činím pokánie, dávam Bohu svoj život a potom to, čo sa stane, ten prísľub, ktorý tam je, príde radosť, príde potešenie, príde nadšenie, príde zmena, pretože moja budúcnosť sa zmenila. Nie len moja emócia, nejaký stav v tej chvíli, ale moja budúcnosť, ktorá je zapísaná vo večnosti, sa raz a navždy zmenila, keď som prijal Ježiša. Plačúci. K tomu nás Ježiš volá. Cez odpustenie, cez pokánie. V tomto kontexte plačeme nad hriechom a budeme potešení. Jeden z komentárov to popisuje takto, že blahoslanstvá sú nadväzné na seba. Napríklad, ak chceš prinášať pokoj, ale nemáš čisté srdce, to, čo sa stane, je to, že tvoj spôsob, akým chceš prinášať pokoj, spôsobí, že rozdelí ľudí viac v mene tvojej spravodlivosti a zvýši napätie alebo násilie. Alebo ak si hladný a smedný po spravodlivosti, ale nemáš milosť, tvoja spravodlivosť bude demolovať a nie uzdravovať.
Proste to súvisí. Neviem si zobrať jedno zasľúbenie a na toto sa budem sústrediť, toto budem žiť a ostatné nie. Je to celý balík. Takže aj keď hovoríme ponedeliach o týchto veciach, potrebujem si to uvedomovať, že to sú len komponenty, ale je to celý balík, ktorý potrebujem aplikovať, aby to fungovalo. Jedno do druhého zapadá. Chudobní v duchu neplačú kvôli tomu, ako netrafili cieľ, ale kvôli tomu, že minuli cieľ. Keď hovoríme o tých chudobných duchu, pamätáte sa, idem naspäť, hovoríme o ľuďoch, ktorí nemajú duchovne nič a nič s tým nerobia. Ľudia bez Krista, oni neplačú nad hriechom, ak to takto poviem, ale plačú pre hriech. Ak sa stanú veci v živote, ktoré sú ťažké, ktoré im, ich proste, neviem, potlačia k zemi, ktoré im ublížia a tak ďalej, plačú pre ten dôsledok, ktorý sa stal. Ale plakať pre hriech a nad hriechom sú dve rozdielne veci. Častokrát sa môžeme ocitnúť aj v našom kresťanskom živote, že plačeme pre hriech. Že žijeme vo našom živote a ocitneme sa niekde a proste, áno, je nám to ľúto, chceme s tým jednať. Áno, aj dokonca vieme, čo máme urobiť, máme sa pomodliť, tak sa pomodlíme. Vypýtame si odpustenie. Ale tam to skončí. A je niečo ďalej, pretože sa nám stane, že znova sa vrátime o nejaký čas, alebo teda ideme ďalej a znova sa nám to stane. A potom znova robíme ten istý proces a znova sa nám to stane. A takto cyklicky padáme do hriechu a hovoríme si, ako? A prídem v nedeľu do zboru a pozriem sa okolo seba a hovorím, toto všetko sú svätí kresťania, to sa len mne deje. Len mne sa to deje, že stále zápasím. Už 5 rokov sa snažím, aby ma Boh vyslobodil z pornografie, alebo 3 roky sa už snažím, aby som zápasil so svojím hnevom, aby som to udržal, aby som inak komunikoval, inak jednal, inak reagoval. Ale prečo sa to deje? Pretože častokrát plačeme pre hriech. Je nám to ľúto a aj sa odprosíme, aj si pýtame odpustenie, ale plačať pre hriech je toto riešiť po tento bod, ale plakať nad hriechom je skutočne činiť pokánie. A k tomu ešte prídeme, že čo pokánie vlastne je. Vieme, že slovo hamartia znamená minutie cieľa. A preto chudobní v duchu neplačú kvôli tomu, že by netrafili cieľ, ale preto, že ho minuli. Taký voľný môj, teda voľný preklad anglického prekladu Amplified. V tohto verša Matúš 5.4 hovorí, že blahoslavení, odpustení, osviežený Božou milosťou, tí, ktorí smútia nad svojimi hriechami a činia pokánie, lebo budú potešení, keď sa bremeno hriechu odstráni. Je to krásne. A proste, blahoslavení tí mega šťastní, tí najšťastnejší ľudia na svete, tí, ktorí prekypujú radosťou a šťastím, sú tí, ktorí sú osviežení Božou milosťou. To znamená, že áno, žijem svoj život, padnem do hriechu, alebo sú tie tlaky na mojom živote, ale začnem s tým jednať a zrazu Boh ma najprv osvieži svojou milosťou, pripomenie mi, prišiel si z pekla, prišiel si z hriechu, prišiel si z toho miesta, ale ja som zaplatil za všetko, aby ty si mohol osvieži ma svojou milosťou, dá mi poznať, kto som a kam môžem ísť, aká je moja budúcnosť napriek tomu, čo som spravil, alebo kde sa nachádzam. A potom ide ďalej a hovorí, tí, ktorí smútia nad svojimi hriechami, ktorí plačú nad svojim hriechom a činia pokánie, tie dve zložky sú absolútne kľúčové. Lebo budú potešení, keď sa bremeno hriechu odstráni. Takže byť potešený v skutočnosti znamená, to je ten moment, keď vieš, že Boh ti odpustil. Keď vieš, že Ježiš ti odpustil úplne všetko. A ja to chcem povedať, lebo to je pravda, ktorá je komunikovaná našim Otcom v nebi. Hovorí, Boh, Otec, hovorí, ja som ti všetko odpustil. Dal som svojho syna, svoje najdrahšie, aby zomrel na kríži, aby ty si bol slobodný, aby si mal odpustené, aby si bol zachránený a spasený, aby si bol uzdravený. Plačúci, blahoslavení, tí budú potešení. Trošku k tomu hriechu. Viem, že to nie je taká veľmi lákavá téma, možno dnes ráno si sa zobudil, alebo zobudila, že čo by tak dnes kazateľ mohol kázať? Mohol by o hriechu, to je taká dobrá téma, moja téma. Neviem, kto má rád tú tému. Alebo peniaze, to je taká druhá zaujímavá. Takže, ale pár vecí o hriechu a my kážeme o hriechu, nebojíme sa toho.
Prvá vec, chudobní v duchu priznávajú, že majú problém s hriechom a plačú nad ním. Chudobní v duchu priznávajú, že majú problém s hriechom a plačú nad ním. Viete, ako to býva? Presvedčiť alkoholika, že je alkoholik, je skoro nemožné. Až kým si sám neprizná, alebo závislý človek, až kým si neprizná, že je závislý. Vtedy sa začína nejaký proces uzdravenia, obnovy a možnej budúcnosti. A takisto je to pre nás. Potrebujeme tento mindset, alebo toto nastavenie mysle mať non-stop každý deň. Pretože nie sme imúnni voči hriechu, že? A bojujeme s ním každý deň. Sme obklopení ním každý deň. A preto každý deň potrebujeme si obnovovať svoju mysel. A ako to Pavol hovorí, obnovovať svoju mysel tým, že si pripomíname, áno, chudobný v duchu, proste ja nemám nič, ale priznávam, že mám problém s hriechom a prichádzam k Ježišovi, proste začnem s tým niečo robiť. Začnem činiť pokánie. Neviem, či ste už boli na takom kurze, ako činiť pokánie. Že taký kurz ani knižku neviem, možno, že existuje, ale som len tak nad tým sa zamýšľal, že prídu ľudia do cirkvi, dajú svoj život Ježišovi. Môže to byť veľmi dramatické, alebo menej dramatické. Ale že či všetci chápeme, alebo či aj každý človek pochopí, čo to znamená činiť pokánie. Že to je jeden event raz a navždy, že to je ten moment, keď som dal svoj život Kristovi, on ma očistil, oslobodil a teraz už vlastne to už neriešim. Čokoľvek sa deje, už to neriešim a proste, lebo už mám odpustené. Alebo to je niečo, čo je non-stop, neustále v mojom živote, stále na mojom vedomí, že čo znamená činiť pokánie. Hriech je v Biblii spomínaný 447 krát. Takže to asi bude celkom zaujímavá téma. Jeden z kazateľov, nepamätám si, alebo nenašiel som, kto to presne povedal, ale povedal, že hriech ťa zoberie ďalej, ako si chcel ísť. Hriech ťa zdrží dlhšie, ako si tam chcel zostať. A hriech ťa bude stať viac, ako si myslel. Vždy to začína len tak, ľahko, lajtovo. Sme boli na dovolenke, som vďačný Bohu za to. A boli sme teda v mori a keď sme tam prišli, ten prvý deň boli veľké vlny, obrovské vlny a detská sa vytešovali a ja s nimi tiež. A proste bolo to super osviežujúce, prichádzala tá veľká vlna, vás to ošpliechalo a tak ďalej. A my sme boli na takej akože verejnej pláži a potom boli aj také ďalej, také, že platené pláže. A na tej platine vytiahli červenú zástavu hore. A na tej neplatenej tam nebol ani plavčík, takže tam nebola ani zástava. Takže to znamená, tam ste sa mohli kúpať, ale tam ste sa už nemohli kúpať. Každopádne, zrazu to, čo sa dialo, že tie vlny prichádzali obrovské, ale mali spodný ťah. Že vlastne oni, ak narazili, tak mali spodný ťah a ťahali vás dole zo spodu. A to bolo veľmi nepríjemné. Najprv to bolo veľmi osviežujúce, ale zrazu proste ste sa ocitli v takom bode párkrát, že chceli ste ako keby ísť dopredu, ale ťahalo vás to do boku, dozadu, všelikade. A tak, ako ste sa snažili dostať k brehu, tak zrazu už ste boli bližšie k brehu, ale zistili ste, že ste veľmi ďaleko od toho bodu, kde ste do vody vstúpili. Častokrát je to takto s hriechom. Proste príde to ako osviežujúca vlna. Poznáte pravidlo 80-20, že? Ale teda, ak nepoznáte, je to pravidlo, ktoré hovorí, že 20% ľudí môže dosiahnuť 80% výsledku. Alebo 20% ľudí môže spôsobiť 80% problémov. Neviem, čo je pre vás lepšie. A 20% zamestnancov vyrobí 80% produktivity. Ale niekedy chceme mať 80%, alebo teda máme 80% od Boha a proste máme toľko dobrých vecí od Boha, ale tých 20% tam nás to láka. A sme ochotní vymeniť všetko, čo nám Boh dal dovtedy za tých 20%, ktoré vyzerajú ako osviežujúca vlna, ale ktoré nás vtiahnú a ťahajú nás ďaleko. A neviem, či sa to vám stalo, ale mne sa to stalo, že som si zrazu dal otázku, ako som sa sem dostal.
proste možno to je v manželstve proste náročné obdobie a proste komunikujete a sedíte spolu a teraz sa bavíte a hovoríte si, ako sme sa sem dostali. Alebo riešite finančné tlaky, finančné problémy a dávate si otázku, ako sme sa sem dostali. Alebo duchovne, proste, ako som sa sem dostal. Hriech ťa zobele ďalej, ako si chcel ísť, zdrží ťa dlhšie, ako si chcel zostať a budete stať viac, ako si myslel. Hriech nehovorí, že poď, urob 16 krokov smerom do pekla. Hriech hovorí, len jeden krok trošku vedľa, to bude OK. To je ešte v norme. Veď si človek. Hriech nehovorí, že zostan ešte pár minút, zostan na noc. Hriech hovorí, zostan len pár minút. Hriech nehovorí, maj aférku a zniť si celý život aj sebe, aj svojej rodine. Je to len kolegyňa, choďte kľudne na obed aj viackrát do týždňa. Je to vlna, ktorá príde ako osviežujúca, ako 20%, ktoré možno sa ti zdá, že nemáš. Ale zoberie to všetko, čo máš. Plačúci, lebo tí sú šťastní, ktorí plačú nad hriechom a tí budú potešení, lebo to bremeno hriechu bude odňaté. Rímanom 3.23, poznáte všetci ten verš, lebo všetci zhrešili a postradajú, alebo chýba im Božia sláva. Ten cieľ nie je hriech, ten cieľ je sláva. Hej, keď hovoríme o tom, že hriech je minutie cieľa, ten cieľ je sláva. Sláva. Je to Božia sláva, je to Božia prítomnosť. To je ten cieľ. Boh sa nezaujíma o to, čo pre neho robíš. Boh sa nezaujíma o nič z toho všetkého. O jedinú vec, o ktorú sa Boh naozaj zaujíma, je, či si s ním. Či si s ním. Či si v jeho prítomnosti. Či chceš byť s ním. To je to podstatné. Pretože veľmi ľahko sa aj v cirkvi vieme dostať do nejakého fungovania mechanizmov, systémov, vecí, pravidiel, jednoducho cyklov. Robím to ABCDF, je to všetko OK, žijem nejaký život, ale potom zrazu môžeme naraziť na tú osviežujúcu vlnu, ktorá nás zoberie spodným vírom a dáme si otázku, ako som sa sem dostal, pretože cieľ je sláva. Cieľ je sláva. Ale pokánie je kľúč. Andy Stanley, kazateľ jedného veľkého zboru v Amerike, povedal to takto. My racionalizujeme všetko, aby sme sa necítili zle pri ničom. My racionalizujeme všetko, aby sme sa pri ničom necítili zle. Miesto toho sa začneme modliť. Začneme plakať nad našim hriechom. Začneme hovoriť a vyznávať Bohu. A v tej sekunde, ako to začneme robiť, to neznamená, že teraz budem proste revať 15 hodín denne. Hej? Znamená to, že som nastavený vo svojej mysli, že nechcem žiť hriechu, ani s hriechom. A vždy, keď prichádza, čo je realita života, v ktorom žijeme, tak som pripravený plakať nad ním, povedať, Ježiš, ja toto nechcem, ja to odmietam, ja ti to dávam, odpust mi a tak ďalej. Činím pokánie a pokánie je kľúč. Pokánie, slovo metanoia, zmena zmýšľania, to je pokánie. Takže pokánie nie je len nejaké emocionálne rozhodnutie, že OK, prosím, odpusť mi, toto som urobil zle, tamto som urobil zle, ďakujem, amen. Ale pokánie je niečo, čo je procesné. Ono to začína niekde. Začína to tým rozhodnutím, že si uvedomím svoj hriech, že sa rozhodnem, že chcem Ježiša do svojho života a nič iné, že chcem Ježiša a nič iné, ale potom sa rozhodujem, ako to môžem urobiť. Je to stratégia krokov, ktoré prinášajú oslobodenie, uzdravenie a očistenie. Ale niekedy sa to stane zázračne v jeden moment a inokedy to je proces mnohých krokov, cez ktoré ma Boh prevedie, aby to bolo skompletizované. Ale moje nastavenie je pokánie. Moje nastavenie je pokánie. Pokáním nikdy nič nepokazíš. Pokánie je nastavenie DNA, ak chceme žiť to, čo Ježiš káže na vrchu. Inak sa to nedá. Pretože pokánie uvoľňuje potešenie, alebo keď žijeme iba bez pokánia, tak sme non-stop pokušení k
ktoré padá do hriechu. Vieme, že pokušenie nie je hriech, ale pokušenie je vstup. Je to ten moment. Druhá vec o hriechu. Chudobní v duchu pozerajú na Ježiša ako na riešenie hriechu a preto sú potešení. Preto sú potešení. Zoberme si tieto dve prvé prehlásenia. Chudobní v duchu a plačúci. A zoberme ich do príbehu marnotratného syna. Predstav si, zoberie si tieto dve veci. Chudobní v duchu a blahoslavení tí, ktorí sú chudobní v duchu, to znamená, nemajú nič duchovne, nič s tým nerobia, proste ľudia, ktorí sú prázdni, alebo zlyhali, alebo padli, alebo sú v hriechu. A zoberie si tento druhý, plačúci nad hriechom, blahoslavení, plačúci nad hriechom, lebo tí budú potešení. Zoberie si tieto dve veci, tieto dve proklamácie, prehlásenia do príbehu marnotratného syna. A zistí, že wow, wow, toto je Boh. Toto je otec, ktorý stojí a hovorí, čaká na svojho syna, ktorý padol, ktorý zhrešil, ktorý žil v hriechu, ktorý sklamal, ktorý proste bol mimo, ktorý ale našiel ten bod vo svojom živote, keď začal plakať nad svojim hriechom a rozhodol sa navrátiť späť. A tomu bolo odpustené. A budem čítať teraz verš, ktorý poznáte určite dokonale všetci. Jan 3:16. Veď Boh tak miloval. Veď Boh tak miloval. Viete, nemôžeme hovoriť o hriechu a nekázať o láske. To sa nedá. Tie dve veci sa nedajú rozdeliť. Nedokážeme kázať o hriechu, hovoriť o hriechu bez lásky. Láska, lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Boh tak miloval svet. Miluje ťa bez ohľadu na to, kde si, bez ohľadu na to, čím si prešiel, bez ohľadu na to, čo si robil včera, bez ohľadu na to, čo si si práve myslel pred minútou. On ťa miluje a ty s tým nevieš nič urobiť, pretože on je láska, on je Boh Otec, ktorý dal všetko za teba. To je láska, ktorá sa nedá opísať, ktorá je neopísateľným darom. To máme túto možnosť, ľudia. Túto možnosť žiť s takýmto Bohom, pred takéhoto Boha, zažívať ho v našom živote v každý deň. Boha, ktorý nás miluje bez podmienok a nekonečne. Bez limitu. Veď tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nik, alebo nikto, kto verí v neho. Veríš v neho? Veríš v neho, že plačeš nad svojim hriechom? Že činíš pokánie? Je tvoje nastavenie takého? To znamená veriť v neho. Veriť v neho neznamená len prichádzať niekam. Veriť v neho neznamená len žiť nejaké nastavenia. Ale veriť v neho znamená žiť v nastavení, že som plačúci nad hriechom. Som pripravený činiť pokánie. A chcem, aby Ježiš bol mojich 100%. A hovorí, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. A toto je úžasné, že nielen, že budeme potešení tu na zemi, nielen, že máme radosť, ktorú si vyberáme skrze Krista tu na zemi, ale on hovorí večný život. Priatelia, večný život. Navždy. Toto mení definitívne našu budúcnosť. Navždy. Neviem, čo to robí s vami, ale mne sa zasekne niečo v hrdle a neviem, čo mám povedať, pretože to je neopísateľné, je to väčšie ako akákoľvek moja myšlienka alebo moje slovo, že on dal za mňa svojho syna a ja mám vybavenú večnosť s ním, keď som mu dal svoj život a keď nastavenie mojej mysle je, že áno, aj keď padám, aj keď zlyhám, aj keď prechádzam ťažkými vecami, aj keď nie je každý môj výrok dokonalý, aj keď veci, ktoré urobím, za mnohé z nich sa hanbím, ale viem, že Boh ma miluje a že Ježiš dal za mňa život a že s ním môžem kráčať a nemusím sa hanbiť, pretože on zaplatil. Ježiš. A vedie ma to späť k môjmu obráteniu v deň, keď som úplne z komunistickej rodiny, kde v živote som nepočul do svojich 18 rokov o Ježišovi ani jedno slovo. V živote som nebol v žiadnom kostole. A stál som tam v ten jeden večer a počul som jednoduchý príbeh o Coca-Cole. Dobrej zvesti pre svet. A ja som vedel, že niečo, nevedel som čo, ale vedel som, že niečo sa mi deje.
Boh sa pozeral a hovoril, dnes je tvoj deň. Dnes sa podpisuje večnosť. A tak je to s tebou. S každým jedným z vás. A to je tu 100 príbehov. Ako Boh zmenil našu budúcnosť. A my môžeme potešovať ďalších. Kedy naposledy si sa tešil zo spasenia? Kedy naposledy si sa tešil zo spasenia? Naozaj, skús sa nad tým zamysleť. Kedy naposledy si proste mal hrozný deň a zrazu, že spasenie! Uhú! Viem, že to tak nefunguje, ale dnes ráno sme dávali raz, dva, spasenie! Ale viete, že potrebujeme si to pripomínať. Pretože to je ten najväčší poklad, ktorý máme v živote. Že On nás zachránil. Keď sme chodili na kempy ako mladiaci, sme často spievali jednu chválu. Som tak rád, Pán ma zachránil. Som tak rád, Pán ma zachránil. Veď bez Ježiša bol by som navždy stratený. Taký gospelovky. Som tak rád, Pán ma zachránil. O tom sa už išlo, džemovalo. Ale je to silná pravda. Tak ideme tak životom a riešime životné veci, riešime služobné veci, riešime rodinné veci, finančné a proste snažíme sa v tom všetkom nájsť sever, ale On nás zachránil. A niekedy sa k tomu potrebujeme, k tomuto úplnému basicu vrátiť späť, že Ježiš ma zachránil a zrazu príde vlna potešenia, to vám garantujem, pretože to On urobil pre teba a pre mňa. Amen. Na záver chcem povedať, že to buďte potešení, to slovo parakleo má základ slova v slove parakletos, Duch Svätý, ktorý je tešiteľ. To potešenie nie je ľudské, je to nadprirodzené potešenie, je to niečo, čo nevyrobíš, čo sa nerozhodne, že teraz budem šťastný, ale Duch Svätý, ktorý je v tebe, ak ty si nastavený na Neho, tak On to spúšťa aj v ťažkých momentoch, aj v ťažkých chvíľach. A tak aj dnes ráno to tak chcem povedať nad vami. A proste verím, že Pán chce obnoviť také povolanie do tvojho života. Verím, že chce obnoviť také povolanie proste ísť za Ním, nasledovať Ho. Lebo je to v našom živote, je to, nechcem to povedať, že prirodzené, ale deje sa to často. Že jednoducho ideme, slúžime, žijeme, vychladneme trošku, potom potrebujeme zažiť niečo s Bohom, nejaké stretnutie, ktoré nás zase vtiahne do svojho víru. A znova, a dnes ťa chcem pozvať, že Boh tu spustil jeden vír, spodnú vlnu, ale nie tú negatívnu, ale tú pozitívnu. Ťa chce vtiahnuť do svojej prítomnosti. A chce občerstviť, obnoviť povolanie. Alebo možno si tu dnes a možno potrebuješ obnoviť svoju záchranu s ním. Možno, že si dal svoj život Ježišovi a možno si to neurobil nikdy doteraz. Ale vieš, že si ďaleko, že si proste v hriechu a že si sa s tým nejako snažil a možno, že už si sa aj prestal snažiť alebo prestala. Ale Ježiš dnes hovorí, ja ťa milujem. Príď, ja ťa milujem. Ja ti chcem odpustiť. To je môj zámer, to je môj cieľ, aby si bol slobodný. A možno to boli veci, ktoré si bol slobodný z nich, dal si svoj život Kristovi, proste On ťa oslobodil od všetko a postupom života niektoré veci, možno niektoré návyky alebo niektoré veci, ktoré ťa viedli aj k hriechu alebo do hriechu, sa navrátili späť a potrebuješ ich pustiť dnes. Čokoľvek z tohoto je dnes, Ježiš hovorí, plačúci nad hriechom, budete potešení. Môžeme sa postaviť spolu. Sláva ti, Pane. Sláva ti, Ježiš. Haleluja. My ťa chválime, ťa vyvyšujeme. My ti ďakujeme dnes ráno za tvoju blízkosť, za tvoju prítomnosť. Ty si verný, ty si slávny, ty si mocný, ty máš všetku moc na nebi aj na zemi, Ježiš. Haleluja. Haleluja. Sláva ti. A tam, kde si na mieste, začni ho len chváliť. Ďakuj mu. Ďakuj mu za to, čo on spravil pre teba. Za to, kým on je pre teba. Za to, že máš prístup k nemu. Že je to tvoj otec, ktorý ťa miluje, ktorý dal svojho syna. Začni mu len ďakovať. Haleluja. Sláva ti, Pane. Sláva ti.